to. Čo robíš? Ty čo robíš, kurva, si tu boha váno, boha veď Film rozprávka. Však veď rob už, ní? Film rozprávka. Čo? Ja to nahrávam, ty debil. Aha. Veď B. Veď To mám na videu. Daj. Čo robíš? Daj. Čo môže táto sa nás? Daj. Vykúpenie z Reddite. Šanšekuje. Ale neviem, či to za film, ty pukel. Ja neviem. Jo, ja neviem, či to za film, ty Čo to je? pukel. Ja som to pozeral, dobrý Čo to film. bolo? Čo? O čom to je? Sa vykopal z väznice. Rovno potkať budku, nie? Nie, ale liezol cez hovna, cez tú rúru, keď tiež hovna do potoka. Pol kilometra. Pičuraj? Speváčku. Kapelku. Kapela. Kúčku. Malo, daj Halo, do... daj jej ruku. To je do piči, ty dáme to. Dobrý. Tam daj mu. Daj mu. A mu. A mu. Daj, počkaj. A ule. Daj. Daj. Tak mu. No mi počkaj. Tak by... A musíme. Počkaj. Hlavná postava videa. Ara, rys, musie. Ale Daj uo. Daj uo. O, nie, b. Nie, f. Daj, ale veď sme dobre na duom. Morise. Na duo? Palo, ruka. Akanis. Morise. Alanis Morissette. Jaj, musete. umiem. To dáte takto analýz mursete. To ťa budú dávať do lidí, no. Dám na YouTube. Daj, počkaj, čo to bolo? Čo to bolo? Daj toto. Režisér. Režisér. Vyšev. Daj ču. Daj eu. Daj gule. Koko mi pluje. Koľko čo vyradil? Čo moja hlava. Daj tú ruku. Daj gule. Juba. Steven Spielberg. Steven Spielberg. Spielberg. To poznáte takého Spielberg? Toto ti očo. Daj. Len či je to Slovenské more, ale nie sú tam Slováci. Hej, môže. Ani jedno. Hej, moje. Tam nie sú Slováci. Tam dávajú také Jason Statham. Tam. Vieš, to je Jason Statham. Toto idem dať na YouTube. Ten, To čo hral až tak Šreka. snadé. A že kokot vzal kafe napíš. Ale to daj teraz to Kokot oný. veľká, fe. Daj to ninja. Napíšem, áno, štipí to kafe. Daj ešte. Daj. Daj tú hlavu. Halo. Daj Je tú. to isté. Čo to bolo? A Enis. Ale, Nie, ten fúre. Perdovaná huba moje. Oni prišli. čo? Stopni jej to a ukáže jej to. Nie, ja to budem aspoň 10 minút nahrávať. Kokot. Ale čo to Kokot. Aha. Aha. Fú, Oblina, počkaj. Okol, Speváčka alebo kapela na O. okol obolosť. Keď kokoti mi tu plápe, Digo, tu sedel more. Som mal na ňom nohu položený. Digo, počkaj. Tá šajba. Daj okol. Tam, daj. Halo. Daj kúr. Daj Tak, kúr. to nebolo veľmi. Ozzy Osbourne. To je spevák, hej? Jaj, hej, hej. Hej, Ozzy Osbourne. Som dal, že odoslať more. Prebieha komunikácia s komunikáciou. O 5:00? Everybody can. Ja to vypni a teraz zapni zas. Dobre, už 3 piču. Dokým sa mi nevybije tablet. Počuj. Čiže ešte dlho. Počkaj, čo to? Ty koľko toto bude dačo ľahké. Do piči nemá nápovedu. No, ona bude tiež na videu. A daj B, nie samohlasky. Nie, samohláskuj. A počkaj.
Aj. Počkajte. Daj tu ruku. Dojebeš to, nerob, dojebeš to. Daj D. Dej. Toto si... Airbag. To tam niečo Pičovina. A čo to bolo? Airbag. Ja, to bolo... Airbag, ty debil. Dobre, už sa nesmejte. Daj tu ruku ešte. Adam, daj si ústa vonku. Daj si ústavu. Ty piču. Kurva, zase to ťukol. Tak čo robíš? Palaj dve vajciate. Polakej smacicku. Kde? To. Oj, Pohej, jaj, kurva, moje oko. pohej. Dám popisku. Prečo hráš to hra, kým neprehráš? Lebo aj tak budem hrať len 2 minúty. Toto bude dlhé, tu mám nápovedu. Štát. New Jersey. Daj. Počkaj, to je na 3 slova. To sú 3 slova. Ja som ti vravel, Vlado, prečo tak dlho bola doma. Štát na 3 slova. Pozri, čo má na sebe. Štát na 3 slova. Je tam A a A. Nevidím. Štát na 3 slova, vy kurvy. Ona nás čakala pol hodinu, ale dobre. D, E. Ja som vedel. Štát na 3 slova, kurva. Jana, ty si nevravela, že ideš s Marianom dole? No áno, sa obrátila, že? Ja som mu povedal, že Jana išla... Slavo, ty si nedomýšľavý Daj, chlapec. san, chopli si. Čo? Nechaj tak. Ty koko... Dík, ja som povedal, že Jana ide s derdákom dole cestou, ty gola, že joj. Aha, počkaj. Spojené štáty americké. Ty koko, daj, že nám to nedoplo. Jo, kde je? Spojené. Spojené T. a T. Y. Si zabil druhý level. No to čo je za humus, ty koko demeniová. Preprava. Letecká preprava. Refren. Až aký znaš vedieť slomotný o tým. Ladná, hej. Akú citku? Aha, už to mám, toto je píšené. Akú tytku. Kolotočná. Kolikotočná. Kolikotočná. Čo? Koli. S kým? Ale ja mu Mami, ďalší piči. Koli. Daj tu. Daj tu. Koli, počkaj. Kolicko. Kolisko. Daj Nie, Sa to nesmie, bude... prosím ne. ťa. Kurva, kolieskové korčule. A to je preprava, hej, akože kolisko. Zadaj meno. To akože Vidia, čo urobil? Čo nie? hráme tu obeseňca. To je najlepšie. A ty koho? A máme 19, už A nemáme ďalšie. 5. Akože tu sú 5. Neubijem ho po 2 minúta. Palo, už len minúta 30. Hej, bacha na vec. Že máš pamäť? Nie, ešte hodinu 21 minút by som mohol natáčať. Aby sa mi nechce dať na YouTube. Normál dáme. Veď som mal. Dobre, ty piču. Ale však veď kolesko je Ty koča, muž nie je piču. preprava. Je. Daj, one. Nápoj. Kokot už nemal nápojedu, nie lebo... Čo to bolo? Jedlo nápoj. I... Nebolo, kurva. Coca-Cola. Ty piču. Kofola. Hej, Počkaj. ale druhé je a ty Aha. kokot. Podaj to sem. Nemôže. Bože, nebudem. Mama mi zakázala, počkaj, tá hra. Si kokot, čo si? Čo to potom robíš? Honím si. 10 eur pomáha, to si to pomáha. Na čo mi povie? Kurva, bageta. A čo to bolo? Bageta. Ale čo to bolo? Jedlo, Davy Bageta. A, Halo! ty chuj, som prišiel show. Ty go. O pol minútu skôr. Ale Vyzerá. máme my teraz video. Vyrob sa kokotom. Ale sa pozerať, na čo keď sa do toho, ty chuj.